Idem sa pozovárať s majstrom. Dobre. Joj, deti, videl som vám už všelijaké stroje. Jedni sypali lentilky, iné plnili nádoby s miláčikom. Nože ale tento Vali ukradol oblohe dúhu a potom si z nej po kúštičkoch bral. Ibaže nie pre seba, to zase nie. On vám tú dúhu kladol na bielučké papiere. Tu z nej vyrástol kvietok, tam byl asi obláčik, alebo žrtkavé Marienkine vrkvočky. No povedzte sami, nie je to zázračný farebný stroj? Tak, už som sa dohovoril, môžeme ísť. Ešte nie, Ujo. Ja sa chcem pozerať, Ujko. Ale Drobček, naozaj musíme ísť. To skoro prídu deti domov zo školy a treba pomôcť Vierke. Upratať, uvadiť, písať úlohy. No dobre. Aj tak som veľmi zvedavý, koľko je tých detí. Tak poďme. Všetko ti porozprávam. Ahoj. Maťo, no to je prostredný. No čo bolo v škole? Peťku. Nie je možné. Naozaj? Jedno. No veď za to. Som si myslela, že naozaj Peťka. A Maťko, vieš, kto k nám prišiel na návštevu? Nie. Počkaj, to je prekvapenie. Keď vravíte, že je prostredný, to znamená, že niekto musí byť mladší a niekto starší. No, rozmýšľaš rozumne, Darinka. Ako detektív. Mladšia je Katka a starší... Ozaj, kto je starší? Ja som najstarší. No, tak poď sem, Miško, Martin, Katka, tu sa postav. Chvíľku vydržte aspoň pol minútky, nech si vás Drobček dobre poprezerá. Už som to vypátral. Tak prvý je Miško, potom je Maťko a najmenšia je Katka. Už to viem, Ujo Kardelis a teta Kardelisová majú 3 deti. Tu stoja všetky pekne pokope. Tak čo, deti, naozaj sme všetci, nikto nám nechýba. Marek chýba. Marek. Čože, Marek? Áno, Kde? ten je tu, nedaleko, v materskej škôlke. Onedlho už bude školákom. Idem pre neho. Dobre, Vlado, postráž deti. Dobre. Tak, deti, poďme. To je smedný. Ja. No, hneď to bude. Ty, Mišo, choď pohrabať trávu, daj si dolu tášku. Máte pod so mňou? Deti, kto je hladný? Ja. Ty to poriadne pohrab. Poznáš to príslovie, bez práce nie sú koláče. Ale poznám.
Toto je náš Marek. Deti, holovrant. No počkaj, ukáž ruky. No takéto špinavé, ale utekajte si ich umyť do kúpeľne. Rýchlo, tatuškajci. Utekaj. Mišo, poď aj ty do kúpeľne. Prvo myť ručičky. Rýchlo, poďme. Je tu u vás veselo. Už sa ani nečudujem, že musíte niekedy pracovať aj v noci, veď s deťmi je veľa práce však. Ani neviem. Človek si časom zvykne. Bez detí by bolo predsa smutno. A poslúchajú vás. No, občas. No, teraz práve nie. Vlado prosím ťa zabehni, tam zase sa asi striekajú. Čo sa tu robí? To je umývanie. Tak pozrieme si, jak vodníci, no. Máte pomerne malé deti. Treba na ne veľa prať, variť treba. Robiť s nimi úlohy do školy, aj to zaberie čas. Upratovať, byť, starať sa o záhradku. Ozaj, ako to stihnete? Za jeden deň sa dá stihnúť veľa, keď má človek chuť. No ja ju zatiaľ mám, dúfam, že aj Vlado. Mišo, Maťo, Marek, rýchlo chlebičky najedzte sa, potom sa pojete hrať. Ešte šťastie, že je dneska piatok, nemusia písať úlohy. To budeme robiť zajtra. No prosím, deti sú najedené, umyté. A keby ste neboli u nás na návšteve, začali by sme asi s Vierkou kresliť. To znamená, že vás držiavame? Ale kdeže? Sme radi, že ste prišli k nám. Pozrite sa na nich. Určite sa budú v škole chváliť, že bol u nich Drobček na návšteve. A keď máme voľno, tak či tak sa s deťmi hráme. Napríklad takto. Viera Kardelisová a Vlado Kardelis. Výtvarníci, ilustrátori detských knižiek. No, výtvarníkov je viac, ale málo je takých ako títo dvaja. Milujú deti, majú 4 deti, kreslia pre deti. Deti naplňajú ich život od rána do večera po celý rok. Od večera do rána a sa kreslia obrázky do detských knižiek. Ale to nie. Každý človek musí niekedy aj spať. No dobre, tak najprv kreslia pre deti a potom sa im sníva o deťoch. Tak to už je lepšie. Možno, hej? Vieš, že som rád, že sme prišli práve sem? Dozvedel som sa, ako sa kreslia obrázky, čo sa volajú ilustrácie. No bol si aj v tlačiarni, kde sa tlačia knižky. Už vieš, aký je rozdiel medzi vytlačením citrónu a tlačením kníh? Pravda, že teraz už hej, veď knižky nie sú v citrónu. Boli sme na návšteve v jednej rodine. Vo veselej rodine, pretože sa tu ozýva detský smiech. A nie iba smiech, niekedy aj plač. Ale pri deťoch to už tak býva. Manželia Kardelisovci sa starajú o svoje 4 deti, ale kreslia pre všetky naše deti.
Bolo by dobre si nakoniec pozrieť ich knižné ilustrácie. Chváliť sa? A na čo? Radšej si zoberte slivky. Ďakujem, rada ochutnám. Ale tie knižky, ak dovolíte, si predsa len pozriem. To je koniec, Drobček. Ešte nie, Darinka. Ja chcem vidieť všetky ostatné knižky. Ale až na budúce v knižnici. Tu sme už dosť dlho zdržovali. Treba sa nám rozlúčiť. Tak dovidenia a ďakujem aj za Drobčeka. Za mňa nemusíš, ja sám. Ďakujem vám za všetky deti, za pekné obrázky. Ako sa to povie, keď sú v knižkách? Ilustrácie. Za pekné ilustrácie. Dovidenia, Drobček, a príďte zasa. Ďakujeme. Toto tu na cestu zoberte. Ďakujeme, dovidenia. Papa, Drobček, Ahojte. Drobček. Už je koniec. Singilin, lin, lin, singi, gi, gi, gi. Singilin, singi, gi, zvoní, zvoniec. Singilin, lin, lin, singi, gi, gi, gi. Singilin, singi, gi, zvoní, zvoniec.